Poslanci respektíve poslankyne z progresívneho Slovenska opäť raz ukázali, ako sa vyznajú v histórii. Ako krásne vedia pridať ďalšie roky okupácie, hoci žiadna nebola, ale oni to samozrejme vedia lepšie. Toto je presne to, ako sa snažia ľudí presvedčiť o niečom, čo v skutočnosti nebolo. Doplnia to vlastným príbehom, ktorý si dofarbia, nejakým prirovnaním a potom to predávajú ako hotovú vec. Eduard Chmelár použil fakty, z ktorých vychádzal, pričom europoslankyňa Ľubica Karvašová porozprávala rozprávku na dobrú noc samozrejme so zlým Ruskom a dobrým západom. Incitní historici z progresívneho Slovenska Už sme si zvykli na to, že politici progresívneho Slovenska sú úplne dezorientovaní v poznaní našej histórie a tým pádom aj v pochopení našej súčasnej reality. Poslankyňa Národnej rady Slovenskej republiky Tamara Stohlová sa stále nenaučila, kedy vzniklo Československo. Ale aj jej stranícka kolegyňa v Európskom parlamente Ľubica Karvašová sa dnes v teatri blísla svojimi vedomosťami, keď rozhorčenie odmietla tvrdenie premiéra Roberta Fica, že sloboda prišla z východu. Prapodivným argumentom, že 40 rokov tu bola okupácia. Možno má pani europoslankyňa v hlave okupáciu dodnes, fakty však hovoria jasnou rečou. Vojaci Červenej armády, ktorí oslobodili Slovensko spod jarma nacizmu, a 10 tisíce z nich tu za našu slobodu položili svoje životy, opustili naše územie do konca leta 1945. Boli sme jedinou krajinou východného bloku, ktorý nemal vojenské základne zväzu sovietských socialistických republik. Dokonca aj nenávidený prezident Novotný odmietol v polovici 60. rokov žiadosť sovietského vocu Leonida Ilejča Brežneva o rozmiestnenie sovietských vojsk na našom území. O okupácii možno hovoriť až po vpáde vojsk Varšavskej zmluvy do Československa 21. augusta 1968 a trvala 23 rokov. Ale to sú typickí progresívci. Keď na základe nesprávnych informácií robia nesprávne závery. Nazývať osloboditeľov okupantmi je nielen nevďačnosťou. Je to hrubá urážka tých, ktorí za nás vybojovali to, čo sme nevládali vybojovať sami. Ktorí vykrvácali na dukle v Liptovskej kotline pri Hroneči v Bratislave. Aj za to, aby sme tu my ešte vôbec boli. Áno, sloboda prišla z východu, nie zo západu. A táto pravda je taká jednoduchá, že kto ju nechápe, mal by si zopakovať učivo základnej školy. A predpokladám, že keby to, že nazýva osloboditeľov okupantmi, počul jej starý otec, jeden z organizátorov slovenského národného povstania Imrich Karvaš. Tak by jej napriek tomu, čo si vytrpel za bývalého režimu, naložil 5 20 na holú. Tragikomické bolo, keď pri hodnotení záverov dnešného zasadnutia slovenskej a ukrajinskej vlády Ľubica Karvašová s typickou horlivosťou Eurohujera vyhlásila, že by sme mali pomáhať nášmu východnému susedovi oveľa viac. Vicepremiér Peter Kmedz je dlhoročný diplomat. Preto poslal europoslankyňu s takýmito nezmyslami dopreč. Zdvorilým konštatovaním, že táto pani má málo informácií. My si však môžeme otvorene povedať, že táto progresívna fanatička je hlúpa ako vráta do pitvora. Lebo keď neprijala ani láskavé poučenie od podpredsedu vlády s namyslenou poznámkou, že ona nie je odkázaná na informácie od neho. Nuž tak tu je akákoľvek snaha o osvetu zbytočná. Nezaujatému obecenstvu však treba vysvetliť, že Slovensko vyviezlo za rok tejto vlády k nášmu východnému susedovi zbrane v hodnote takmer 120 miliónov eur. Patríme medzi lídrov vo výrobe munície pre nášho východného suseda. Na Slovensku opravujeme poškodenú ukrajinskú vojenskú techniku a dnes sa dohodli ďalšie zbrojné kontrakty. Čo ešte chcú? Veď takú mieru dialógu na najvyššej úrovni Slovensko a Ukrajina ešte nedosiahli. To nie sú teatrálne výlety do Kieva so šaškovaním s prilbami na hlavách. To sú reálne politické rokovania s konkrétnymi výsledkami. Je pochopiteľné, že pre mňa ako mierového aktivistu je táto vláda v oblasti bezpečnostnej politiky sklamaním. Ale prečo je sklamaním pre progresívcov, keď napriek silným rečiam pokračuje v tom istom ako nať krúpa či valášek? Nedajte sa pomýliť, oni sa nehádajú o princíp, oni sa iba ruvú o korisť z provízií za tieto obchody. Smutné, na čo sa stvrkla slovenská politika. Okamžite po zverejnení príspevku Eduarda Chmelára zareagovala aj samotná europoslankyňa, ktorá vyvracia jeho tvrdenia o tom, že nie je hlúpa ako dvere do dvora. Ako sa historik Chmelár opäť neudržal a pourážal hneď niekoľkokrát. Poprvé. Vnímam pozitívne, že sa so mnou ide Eduard Chmelár hádať o tom, nieči, ale kde a odkedy boli na Slovensku základne sovietskej armády, a že invázia a okupácia do Československa trvala iba 23 rokov. Každý súdny človek pochopí, čo sa v reakcii na výrok jeho bývalého šéfa. Že oslobodenie prišlo z východu, myslí pod pojmom 40-ročná okupácia. Nič vzlom, ale režim po roku 1948, ktorý okrem iného perzekuoval ľudí, vrátane môjho starého otca a posielal ich vo vykonštruovaných monster procesoch do vezenia v úzkej koordinácii so sovietskou vládou v Moskve a tajnými službami bol čo. Podľa historika Eduarda Chmelára znamená okupácia len moment, keď vidí tanky v uliciach. Medzi rokmi 1948 až 1968 ich nevidel, takže z pohľadu jeho definície okupácie bolo všetko v poriadku. Fajn aspoň, že sa zhodneme, že to, čo je dnes na Ukrajine, je ruská okupácia. Lenže svet mimo Eduarda Chmelára pozná aj iné formy okupácie cez proxy vládnutie. Odporúčam napríklad knihu od Anne Eplebám. Iron Cartain, The Crushing of Eastern Europe, 1944 až 1956. Je zaujímavé, že Eduard Chmelár relativizuje historické udalosti vtedy, keď ide o sovietský zväz alebo Rusko, ako by bol ich neoficiálnym hovorcom, ktorý ospravedlňuje ich agresívne kroky. Po druhé. Zrejme je možné získať štokholmský syndróm obete aj voči okupantom. To je ako by žena nazývala osloboditeľom suseda, ktorý jej raz prišiel pomôcť vyhnať muža, čo jej robil zle. Ona si myslela, že to robil nezištne. Bola k nemu priateľská a keď mala pocit, že ju príliš kontroluje a chcela s tým skončiť, tak sa jej na silu nasťahoval do bytu a stal sa z neho rovnaký muž ako ten, ktorého vyhnal. A ona by ho napriek všetkému nazývala stále osloboditeľ. Nuž jasný štokholmský syndrom obete. Po tretie. Je paradox, že ešte aj fotografiu, ktorú historik Chmelár použil, nemohol vybrať lepšie. Je totiž z diskusie, ktorú som na pozvanie moderovala v Bruseli k tému výročiu Československa pre Československú komunitu s historikom Miroslavom Musilom a nebohým českým veľvyslancom Jakubom Dýrom. Áno, bola v roku 2018 a o odkaze a symboloch, ktoré nám Prvá republika zanechala a ktoré si ja osobne ctím tie na ktoré majú niektorí dnes taký problém nadviazať. Račej sa skrývajú za falošné vlastenectvo, suveréne prázdnu zahraničnú politiku a za chrapúnske reči. Nie pán Chmelár, môj starý otec bol na rozdiel od vás gentleman a on svoje deti, ani vnúčatá nebil, alebo vaším slovníkom nedával im 25 na holú. Túto reakciu zverejňujem na svojom profile, keďže Eduard Chmelár, bojovník za slobodu, neumožňuje komentáre pod svojim príspevkom.